Robert Fico sa cynicky vysmieva s občanom Slovenska, keď nazval svoje programové vyhlásenie lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. Robert Fico počas svojej politickej kariéry robil všetko preto, aby sa lepšie žilo najmä podvodníkom, jeho kumpánom, jeho kamarátom, ktorým sa naozaj žilo lepšie, ktorým sa žilo vtedy najlepšie, pretože za ich vlád, za jeho vlád si plnili trezory zlatými tehlami a vrecká nakradnutými eurami z eurofondov alebo z predražených zákaziek, ktoré boli šité na mieru. Týmto ľuďom vytváral Robert Fico a všetci, ktorí mu vo vláde robili poskokov, ako to robil kedysi Béla Bugár, teraz je to Pellegrini a Danko, lepšie podmienky na ich luxusný život a to všetko na úkor kvality života bežných občanov Slovenskej republiky. A samozrejme vytvárali im aj podmienky na to, aby mohli žiť pokojnejšie, pretože mal pod kontrolou políciu, ktorá sa starala o to, aby tieto peniaze si mohli pokojne užívať. Bašternákové daňové podvody boli dlhodobo prehliadané, Kočnerové zločiny boli tolerované, neboli nikdy vyšetrované, prípadne boli zametené pod koberec. A polícia sa naozaj za jeho vlády, vlády Fica, neštítila ničoho. A starala sa aj o to, aby mohli bezpečnejšie žiť. Títo policajti, ktorí mali pomáhať a chrániť, tak namiesto toho vynášali informácie z policajných databáz, špehovali novinárov a takto aj dopomohli k vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ktorí museli byť odstránení práve preto, aby títo ľudia mohli pokojnejšie, lepšie a bezpečnejšie žiť. Toto programové vyhlásenie nie je absolútne v ničom odlišné od tých predchádzajúcich programových vyhlásení jeho troch vlád. Ak by ste tu chceli hľadať naplnenie sľubov predvolebných, ktoré sľuboval Robert Fico a Peter Pellegrini, tak v tomto programovom vyhlásení to budete hľadať márne. Lepší život pre ľudí, zníženie cien, ktoré sľuboval pred voľbami, tak tu nájdete v programovom vyhlásení jednu vetu, kde vláda sľubuje, že zabezpečí nejaký bezzubý monitoring cien. Ale z monitoringu cien sa ľudia nenajedia, ani rožky lacnejšie nebudú. Lacnejšie ceny energii v programovom vyhlásení nenájdete ani jedno konkrétne opatrenie na zníženie cien energii, konkrétne napríklad plynu, kde regulátor už teraz hovorí, že od nového roka, od januára, by sa mali zdvihnúť ceny plynu dvojnásobne. Myslíte si, že to rieši programové vyhlásenie vlády? Absolútne nie. Rodiny seniory neprešiel ani mesiac a táto vláda im bere to, čo sme im my za našej vlády dali. Rodičovský bonus. Rodičovský bonus, ktorý bol zosobnením takého, poviem to, kresťanského princípu medzigeneračnej solidarity, že deti sa starajú o svojich rodičov, rodičia sa starajú o svoje deti a bola možnosť, aby deti odvádzali zo svojich daní, posielali čas peňazí rodičom. Dôchodcovský pár, ktorý vychoval 3 deti, ktoré napríklad zarábajú priemernú mzdu, takto mohol od nich dostať ročne až 1200 eur. A toto im teraz táto vláda, ktorá si hovorí sociálni demokrati, ale skôr ich nazvime sociálni netvori, toto im teraz chcete zobrať. My sme ľuďom dávali, vy ľuďom beriete aj to, čo majú. Ľudia sa nebudú mať lepšie, pretože v programovom vyhlásení pre nich nič nie je. Rast životnej úrovne za Ficových vlád to bolo vždy len prázdne sľuby, ktoré nikdy Robert Fico nedokázal naplniť. Jediné, čo dokázal, bolo prehajdákať prebytky, ktoré zdedil po predchádzajúcich vládach a jeho reputácia sociálneho antidemokrata ho dokonca predchádza aj vo svete. Pochopili to aj európski socialisti, ktorí odvrhli aj Roberta Fica, aj Petra Pellegriniho zo svojich radov, lebo oni chápu, že Robert Fico je asi taký sociálny demokrat, aký je Blaha, rozhľadený liberál. Teraz sa budem venovať špecificky právnemu štátu a spravodlivosti, ako aj boju proti korupcii.
A tu budete vidieť, že programové vyhlásenie vlády je v zásade len zdrab papiera, pretože to, čo si vláda dala tu na papiera, napísala to do programového vyhlásenia vlády, to už za tie 2 týždne, ktoré sú pri moci, tak všetko stihli porušiť. Robia pravý opak toho, čo napísali. Vláda si dala do programov vyhlásenia vlády, že bude posilňovať dôveru verejnosti v spravodlivosť a právny štát. No tak túto prioritu nám už vláda stihla ukázať napríklad opakovaným porušovaním zákona zo strany ministra vnútra, vyhrážaním sa zákonnému sudcovi, ale aj inštalovaním obvinených či dokonca obžalovaných osôb do vysokých štátnych funkcií. Dôvera v právny štát sa nebuduje tak, že už 2-krát musel súd, nezávislý súd, upozorniť ministra vnútra Šutaja Eštoka, že porušuje zákon a prikázal mu ho napraviť. A toto je hanba, ktorú si mimochodom za celú históriu Slovenskej republiky nevyrobil žiadny minister, aby predtým, ako získal dôveru, aby mu súd povedal, počúvaj minister, porušil si zákon, konáš proti zákone. To je asi unikát, toto sa nestalo za celú históriu Slovenskej republiky. To aj dokazuje, že minister vnútra je asi taký právnik ako jeho šéf Robert Fico. Ďalšia vec, ktorú si dali do programu vyhlásenia vlády, že sa zastaví zneužívanie bezpečnostných zložiek na politické ciele. K tomu len toľko, že zneužívanie bezpečnostných zložiek bolo zastavené za našej vlády, a na súde teraz sa bude prejednávať kauza Očistec, ktorá hovorí o masívnom zneužívaní bezpečnostných zložiek a polície za vlády Smeru. To bolo to zneužívanie a táto kauza je teraz na súde. Teraz naopak šéf inšpekcie zneužíva policajtov na svoju osobnú pomstu. Vláda si dala do svojho programu, že upokojí polarizovanú spoločnosť, ktorej sú dôsledky pôsobenia predchádzajúcej vládnej zostavy. Je tu väčšia agresivita, neznášanlivosť častejšie ako v iných obdobiach slovenskej histórie. Polarizovaná spoločnosť plná agresivity je predovšetkým vďaka vám, ktorí ste sa vyjadrovali o policajtoch ako o zvieratách. Na prezidentku ste verejne skandovali, že je, nepoviem to neslušné slovo, fyzicky ste napadali politikov a ešte ste k násiliu aj podnecovali. Preto je polarizovaná spoločnosť. Ja som bola teraz na východe v Humennom, kde mi s hrôzou hovorili predstavitelia samosprávy, že miestnym aktivistom v noci niekto prerezáva pneumatiky, pretože sa angažujú v prospech svojej komunity. Áno, toto je následok toho, že hecujete proti neziskovému sektoru, že hecujete proti občianskej spoločnosti. Ďalšiu vec, ktorú si dala vláda do programového vyhlásenia, je, že presadí návrat, to citujem, k štandardnému politickému prostrediu demokratickej spoločnosti, zasadí sa aj o ďalší rozvoj fungovania ústavných inštitúcií a podporí návrat atmosféry a pomerov typických pre demokratickú spoločnosť. Koniec citácie. Táto vláda už ukázala, že vašim štandardom a štandardné politické prostredie je porušovanie zákona, nezákonná šikana voči nepohodlným sudcom, voči nepohodlným policajtom sudcom a zároveň aj vyhrážky. Atmosféru a štandardné prostredie v režii Smeru sme tu už mali a toto štandardné politické prostredie vyvrcholilo vraždou. A aspoň by ste to mohli napísať a priznať priamo, že pre vás štandardné politické prostredie je, že vyvolení budú môcť znovu kradnúť, korumpovať a zneužívať moc. Pretože toto vždy bolo a je štandardné prostredie Smeru. Ďalšiu vetu, ktorú si dala vláda do programového vyhlásenia, je, že prostredníctvom zodpovedných personálnych opatrení a nominácií prispeje ku skvalitneniu činnosti ústavných inštitúcií. Toto musí vláda a celá vládna koalícia myslieť ako vtip, pretože vaše personálne opatrenia sme už videli na ministerstve obrany, na ministerstve financií, na policajnej inšpekcii, kde ľudia obvinení z korupcie alebo obžalovaní z korupcie, zodpovední za veľké kauzy, sa dostali do čelných pozícií riadenia štátu. Aj z tohto je vidieť, že vládny program je v zásade len zdrab papiera.
To, čo tu píšete, to za 2 týždne, ktoré ste vo vláde, tak ste už stihli všetko porušiť. Chcela by som končiť jedným citátom človeka, ktorého si veľmi vážim, Pavla Vilikovského, ktorý tento citát napísal k práve ako text k 17. novembru. A zároveň by som chcela týmto aj vyzvať ľudí, aby sa pred týmto antidemokratickým valcom, ktorý predstavuje táto vládna koalícia, aby sa nevzdávali. Pretože práve teraz nemôžeme skloniť hlavu. Čiže dovolte mi prečítať text, zacitovať Pavla Vilikovského. Tento text bol publikovaný v denníku N, v nepriateľskom denníku. Budem ho citovať. Ľahkosť bytia, ktorou sme sa opíjali z počiatku, sa tak pre mnohých postupne stávala neznesiteľnou. Začali sme spoznávať paradoxy demokracie a zisťovať, že v demokracii je reálne prítomná možnosť demokraticky si zvoliť nedemokratickú vládu, že sloboda prejavu okrem iného zahŕňa aj prejavy nenávisti, rasizmu, xenofóbie, nechuť k inakosti akéhokoľvek druhu, že mať nekonečne veľa možností je rovnako nepohodlné, ako nemať na výber. Že za peniaze sa dá kúpiť predĺžený víkend v New Yorku, ale aj verejná mienka, spoločenský status či nepohodlné periodikum. Koniec citácie. Áno, oklamaní ľudia si zvolili túto vládu, ktorá im ale nič neponúka vo svojom vládnom programe. Neponúka im ani skvalitnenie demokracie, neponúka im ani zlepšenie slobody, neponúka im ani väčšiu spravodlivosť a neponúka im ani lepší a dôstojnejší život. Ale tým, ktorým na tom skutočne záleží, tak si uctia spoločne s nami pamiatku 17. novembra a nevzdajú sa pred týmto valcom antidemokratov, ktorí pre ľudí nemajú absolútne žiadnu pozitívnu výzvu. Ďakujem veľmi pekne.